nového videa. No a teraz sme tu v Brookhavene. No, mne sa nejako to video zmazalo, lebo ja som ho natočil. No a my sme si tu vlastne ukazovali lode a domy. No a ideme od začiatku. Počkaj, ja som si spomenul, tak ja som teda... Dobre, a teda si dáme napríklad toto zelené auto je presne pre mňa. A dáme si max speed, ok, máme 70-ku. Dobre, a ideme do domu, počkaj, prešlo 10 minút? Nie, ešte 3. Dobre, ale ideme vyskúšať nový dom, lebo ja som v ňom ešte nebol. Ja som bol akože v inom novom dome, ale v tomto, čo je tu, som nebol. No i môj dom je inde, tam ako ho vidíte na ďalšej hore, na druhej strane. No najprv idem vám ukázať jednu tajnú skrýšu, ktorá je má obľúbenejšia, teda najobľúbenejšia, prepáčte. No a keď klikneme na toto Downtown Station, tak sa nám vlastne otvorí takto. A kebyže chcete ísť von, že sa neviete dostať, tak iba kliknite na toto zelené. A toto, keď budete hrať s friendmi hide and seek, tak podľa mňa vás nenájdu, ak nevedia o tejto skrýši. Lebo toto je najlepšia skrýš. Iba takto vás môžu vidieť, ale keď pôjdete takto do tejto steny, tak vás nikto nebude vidieť. Iba kebyže bude plávať hlboko do tej fontány. Ale možno ani vás vôbec nebude vidieť. Dobre, tak ideme teda preč. OK. A ideme vyskúšať skokánsky mostík. Aha, bank alarm has been set off. Asi niekto vylúpil banku. Jaký jump, 360 normálne. No a teda ideme tuto. Počkaj, môžem byť plavčík, OK. Som plavčík, bum bum. Mne sa nedá. Dobre, tuto. Dobre, a ideme teraz, teda plavčík poruší pravidlá. To som teda porušil pravidlá. No, ideme vylúpiť banku. Tajná misia. Kúkajte, zoberieme kartu. Teraz takto a vybereme bombu. Počkajte, prečo sa mi to nenačíta? Ona je vylúpená. To je taká škoda, ja som ju chcela s vami vylúpiť. Počkaj, tu je bomba, dobre. A počkáme, kým už nebude vylúpená. Tak. A toto je ďalšia tajná skrýš. Ak chcete utiecť z banky a nemáte kartu, alebo chcete ísť do banky a nemáte kartu, tak poďte takto. Lebo to je tiež veľmi dobrá tajná skrýš. Ak o nej vaši kamaráti nevedia, vyskúšajte ju na 100%. Je veľmi, veľmi dobrá. Ja vždy napríklad používam, počkaj, dáme tak. Activate bombu. Ale musíme počkať, kým toto sa dá sem, lebo, chápete? Lebo aby sme to mohli vylúpiť. Dobre, my sa zatiaľ schováme sem. Čakáme. Za chvíľu pôjdeme do toho domu, len vylúpim. Ja sa to skúsim zaseknúť, ja sa to skúsim bugnúť nejako. Počkaj, idem takto, aby už... To? Ne, ešte je to stále vylúpené. To je také... Zoberieme kartu a ideme si zatiaľ vybrať cash. No cash vlastne nebudeme potrebovať, keď budeme mať... Bank will be closing, tak super. Už will be closing, takže už by to malo byť closing. Už sa to... Yes, dobre, ideme vylúpiť. Tajná misia. Zoberieme peniaze. A rýchlo, počkaj. Dobre, peniaze. Utekáme rýchlo. Ak sem príde policajt a chytí ma, tak to bude teda. Ideme sem, dobre. A toto je nejaká toxická voda, dobre, to si nevšímame. A ideme teda už sa pozrieť na môj dom. Počkaj, teleportujem sa. Tak. No, a viete, prečo sa volám v Robloxe Iriderko? Lebo to je môj najobľúbenejší youtuber asi z Robloxu. Je dosť smiešný. Ak chcete, tak si ho kľudne vyhľadajte. Podľa mňa sa vám bude veľmi páčiť. Počkaj. Dáme si to dole. Objednáme si výťah. Hore.
Joj, dobre, toto je sík úplne, tu je shower, tu je takáto postielka, tu je umývadlo, záchod, to som nechcela, prepáčte, a toto je chladnička, kuchyňa a obývačka, krásna telka, ideme dole, tak, yes, dobre, trafili sme sa, sme tu, Počkaj, áno, yes, a sme v garáži, dobre. Ľudia, takže ešte môžeme ísť vyskúšať nejaké lode, počkaj, mne sa to zatvorilo. Ale musíme ísť veľmi, veľmi rýchlo, lebo ja za chvíľu pôjdem večerať v reálnom živote, takže ahoj, tým malý prcek a ideme. A tam je toto. Tam je voda, takže tam môžeme spavnúť. Počkaj, tuto nie. Tam až. Takže ja mám toto. Aj loď. No, takže ideme na to. No a takže dáme takto. Prepáčte, ak počujete nejaké hlasy, ale to sú moji rodičia, oni sa tam rozprávajú. Tuto dole môžeme riadiť a tuto máme takú peknú, No a teraz ideme ďalšiu loď, ktorá je moja obľúbená. A tá je takáto. Bum. To je pekné celkom. No, nie, celkom. Je to veľmi pekné. No a tak, pozrieme sa tu. A ďalšia tajná skrýž. Tuto sa to nedá urobiť, ale keď pôjdete tam ku tým jazerám a tam si objednáte dom, tak budete. Keď pôjdem ku tejto stene a tam, tak vy ma nebudete vidieť. A teda vy ma budete vidieť a ja vás nebudem vidieť, keď budete v tej vode, čo je predo mnou, vidíte? Čo je pred môjim charakterom. Takto ma budete vidieť, ale ja vás vôbec nebudem vidieť. Ja keď takto urobím kamerou. Takže to je tiež dobrá schovka na hide and seek. Dobre ľudia, takže týmto by som to už asi ukončil. Tak sa s vami rozlúčim. Čaute, dávajte lajky, odbery a všetko. A čaute!